Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole povolania. Strasca má psov. Čiže Bekčinin. Bekčinin. Kepekleri. Var. Var. Existujú psi strascu. Strasca je vlastník, tak má genitívnu koncovku, nin, vlastní psov, predvlastňovacia koncovka i. Yargıcın kedisi var, ama avukatın yok. Sudca. Yargıcı. Má mačku. Kedisi. Var. Ale. Ama. Právnik. Avukatın. Nemá. Yok. Doslova. Existuje mačka sudcu, ale nie právnika. Strasca je dobrým kuchárom. Bekči. I. A až teraz, neužitý člen. Pir. Ašči. Ašči. Memur čokač. Memur. Memur. Čok. Čok. Ač. Ač. Úradník je veľmi hladný. Yargıç kahve içer. Sudca pije kávu. Evet, aşçılar çorba içer. Áno. Evet. Kuchári. Aşçılar. Polievku. Čorba. Pijú. Içer. Áno, kuchári pijú polievku. Ben memur. Som úradník. Kaptan ve bekçi çay içer. Kapitan. Kaptan. A. Ve. Strasca. Bekçi. Çay. Çay. Piju. İçer. Čiže kapitan a strasca piju çay. Som profesionál. Ben. Profesionelim. Tak to je. Profesionál a ešte koncovka pre prvú osobu jednotného čísla. Ben profesionelim. Právnici pijú veľa čaju. Avukatlar. Avukat, avukatlar. Veľa čok. Teraz musí čaj, aby bolo sloveso na konci. Piju je ičer. Avukatlar, čok, čaj, ičer. Perfektne.